Prvá slovenská pieseň, ktorá ti napadne? Napríklad, keď idú maturantky mestom. Hymna. Momentálne Cmorík, premýšľam nad tebou. Prší, prší. Najlepšie slovenské jedlo? Dobre, šulance s makom. Brinzové halušky. Brinzové halušky. Za mňa strapačky. Najčudnejšie slovenské slovo? Pazucha. Najrukavičkovateľnejší. Čučarietka. Fúha, žinčica. Aké sako má dnes Martin oblečené? Žiadne, má košelu. Červené. Modré? Dnes má sivé sako, ak si to vedem.